Dobrý deň, tak nachádzam sa v Žiline, obhľadám vám vaše auto Octaviu RS 2 liter TSI. Tak auto takto vyzerá dobre. Kontroloval som motorový priestor, nevyzerá, že by tu boli nejaké škodové udalosti, že by boli nosníky poposúvané alebo nejako inak s nimi opravované, manipulované. Pozrel som i motor, výkon pod olejom, no výkon na olej, nenašiel som tam usedeniny chladiacej. Motor má inak takto pekný zvuk, nevyzerá, že by tam rokotala reťaz na ňom. Turbo není zatečené, nikde som nenašiel. Akurát jedine, čo si ešte pozrieme na jame, pôjdeme s autom ešte na jamu, ma majiteľ upozornil, že je zatečená olejová vaňa, že tam treba pretesniť olejovú vaňu, ale to je najmenej. Toto urobiť škodové udalosti na tomto aute som našiel iba jednu, a to na pravom zadnom blatníku, to vám potom ukážem. Svetlá takto vyzerajú pekne, aj sú originál, škodovácké. Brzdy už trošku vyzerajú malem tak horšie, no ale ošúchame ich, uvidíme, ako sa budú správať na jazde, ale podľa mňa to bude v pohode, ako keď sa ošúchajú do tej hrdze. Ešte nejaký ten kilometr asi vydržia, určite, ale majú už čotok za sebou, hej. Gumy tam máte Goodyear, tie sú z roku, som tu videl aj niekde značku z roku 23, tu je to, hej. A ako majú už čoto za sebou ten dezen, ešte niečo asi vydržia, ešte zmeriam hĺbku toho dezenu, aký tam je. Hej, ale disky takto vyzerajú pekne, tie pneumatiky sú není atypicky nejako zodraté, čiže nápravy podľa mňa budú dobré. Interiér je pekný, čierny, kožený. Toto je trošku zlomená sedačka, ako tá koža. Ale inakšie ako je ten interiér, ako pekný. Napojil som auto na diagnostiku, tak vyhodilo len pár sporadických chýb, ako mäkkú pneumatiku alebo slabú batériu v kľúčiku, hej. Ale vyhodilo mi aj riadiacu jednotku ťažného zariadenia. Môže to byť sporadická chyba tým, že auto trošku dlhšie stálo, lebo to vyhodilo ako sporadickú chybu, ale môže to byť aj drobný problém ako na tej riadiacej jednotke. Ale možno sa tieto chyby ako strátia, hej. Ako tým, že je to sporadická chyba, že skrz slabšej batérie to vyhodilo. A inakšie je všetko funkčné na tomto aute. Aj klimatizácia, všetko na komplet. Toto máte zadné koleso, zadné brzdy, tiež to už šotok to má za sebou, hej, ako proste, ale uvidíme, ako sa budú správať na jazde. Tu v tejto časti bola tá škodová udalosť, hej, tu na to mi nameralo hrubšiu vrstvu laku. Hej, zadný interiér, zadné sedačky. Automatické otváranie zadnej kapoty. Hej, tu je trochu hrdze, ale to je, by som povedal, že aj normálne pri aute z roku 2015. Čo ma trošku prekvapilo, tak, že tu nie je nejaká rezerva, nejaká výbava, nič. Neviem, či tu niečo má byť alebo nemá byť. Ale podľa tohto zadné čelo nevyzerá, že by bolo opravované. Vlastne veškeré veci, aj to ťažné, aj dofúkovanie pneumatík máte tu. Ešte sa s autom pozrieme, ešte si auto pozrieme aj na jame. Hej, tuto je zadný disk, zadný brzdový kotúč. Zadné sedačky s svojimi pakšamentami. Toto je spolujazdcová strana. No takže, za mňa toto auto vyzerá celkom dobre. Na to, že je to z roku 2015, ako zatiaľ to je všetko fajn. Tak uvidíme, ako sa bude správať na jazde a ja vám potom po nej zavolám. Ďakujem pekne, dovidenia.